Dobrý deň ľudia. Ideme robiť video zo Fortniteu. Takže načísta sa nám, rýchlo to prestrihnem a načísta sa nám to takoj. No, dobrý deň ľudia. No, ja už som. Day of Doom nebudeme hrať, ale Battle Royale. Lebo pekne, krásne vám chcem povedať, že nechcem povedať, lebo je to úplná blbosť. Proste keď ste nepriatelia, že zloduši, tak to nemáte šancu vyhrať. Nemáte ani, neviem akú šancu vyhrať, proste není to možné. A dneska si aj ukážeme, jak sa možno, neviem, či to je reálne, ale vyskúšame to, že či sa to dá. Že získať zdarma skin, akože vám ho ukážem rovno, keď je šope. Možno už dali head zo shopu. Vôbec neviem, hej, tento. Neviem, či je to reálne, ale vyskúšame to. Tak dobre. Ideme na to. Dá sa nám to o chvíľku. No už sme v hre. Je nejaký nubák. My mu ukážeme, že čo je to nový tanec. Tak, môžeme začať. A kde to je? Proste to tak nájdeme. Ale vôbec neviem ako, ale nájdeme to. A keď nie, no tak nevadí. Tak, tu padáme. Na týmto videu budem hrozne málo buildiť. Lebo viem buildiť, ale nechcem. Dobre, tak to som nečakal. Že prvý typek, na ktorého ho natvárafím, ma zabíja, ale on mal dobré veci, barst. A ja som len na neho kúkal, že už bolo po mne. No už sme zase v hre a ideme na to. Dobre, ideme ďalej. Tu padáme. Tam je najloot. Dúfam, že túto hru vyhráme. Musíme to vyhrať. Proste je to hard, ale dáme to. Dúfam, že mi vedíte všetci, čo kúkate na to video. Dała listek, ale dała listek, że kiedy nachodzą, że wracał, ale że nie zero, no ale że ja to raczej dała znać.
Że byśmy mali już rovno na príjemke, že tam má... Tak dobre. Wow. Ale počkajte, aha, to je toto, ja neviem. Tak dobre. Dobre ľudia, musíme len ucieknúť teraz. To je jediná vec, ktorú sme museli urobiť a to bolo ucieknúť. Jej. Ja mám hrozne dobrý ľud. Chlapci. Aj dievčatá. Ale dajte prosím odber aj like a vám budem ďakovať za to. Ja myslel, že tu shotguna byt. Ale tak tu shotgunu neberiem. Tá nová shotguna je ble. Tak dobre. Kde sú tí boti, že ich zabijem a dostanem tú Avengers šestku, či to je automaticky tá čestka. A ja sa do toho Fortnite vôbec nevyznám, ale dobre, hrám to. Baví ma to. Dobre, máme super loota. A tu už ten bot nie je škoda. A to tá jeho shotguna bola hrozne silná. Ja bojím. To bol bot. Ľudia, to bol určite bot. Som ho tak rýchlo zabil. Dobre. No. Dobre, to bude video. Tak dobre. To bolo dobré tu. Wow, počkať. To je tu? Takže musím ho ostriť. Ono to je tu? Tak tu bude boj. Miška? No. Tak budem ho ostrihať. Nie?
do kościoła? Wow, ja sam się odeszła. A co Ładnie się chciała? Co jest w poczytaczu? Ładnie, albo co? Nie, i tak nie Ludzie, ja to určitě nie dám. No to dobrze, tylko to už mało ludzi, tak to musimy dać. No to taky skouka, hej no. Co masz na polowanie? Ale mne se to niečo nezdá. Gadzi. Och, nejakých medailov listok nenájdem, ale to je práve že dobré. No tak, dám to. Ja si verím. Idem po týrko. Rozhodol som sa. No teraz idem na fight. Vyzerá to, že to bude jaký sladý. To boli veľkí nubáci. Dobre, mám veľa mantra, takže to je super. Ja. Dobre, tak ideme na to. Dobre, tu kde by mali byť typy. Tak dobre, čaute ľudia.